Toto je náš shelter. My ho teda voláme shelter, ale v slovenskom preklade je to útulňa u Harriet. A toto je naša Harriet, ktorá sa stará o asi 20 detí, keď sú neni v škole, pretože snažíme sa dať všetky deti na boarding, na internátnu školu, ale cez prázdniny sú vlastne tu. Sú to deti, ktoré sa nemôžu vrátiť do svojich rodín, pretože boli zneužívané, alebo pretože sú HIV pozitívne a rodina vlastne ich nechce. Naša úloha je dávať im, v podstate zabezpečiť im zázemie, čiže celý tento shelter im zabezpečujeme my, zabezpečujeme im peniaze na to, aby mohli za prvé študovať na škole a potom za druhé, aby sa mali kde vrátiť, aby tu mali jedlo, aby mali zabezpečené oblečenie, všetky vlastne základné potreby. Tým, že nemajú svojho pravoplatného zákonného zástupca, ktorý by im mohol platiť veci, vlastne, ktoré normálne dieťa potrebuje. Takže toto všetko zabezpečujeme my a takisto im zabezpečujeme lekárskú starostlivosť, aj sociálnu starostlivosť. Naši sociálni pracovníci s nimi pracujú, riešia s nimi veci a snažíme sa vlastne deťom nájsť náhradnú rodinu. Je to veľmi náročné, ale snažíme sa to, aby shelter neboli ich finálna stanica, ale aby mali kde ísť, aby si mohli sa postaviť na vlastné nohy, vyštudovať dobrú školu, nájsť dobrú prácu a potom vlastne odísť zo sheltera, aby sme mohli prijať ďalšie deti. So when she wake up in the morning, she wash the fish, she brush the teeth and starting prepared his bed to cover the bed. She know how to make it and cover it. After that, they clean the house and mop the house. When after mopping the house, he prepare the chair, bench, tables. So the house it looks good. Deti, keď sú tu v shelteri, tak vlastne musia pracovať, že sú súčasťou všetkých domácich prác. Čiže okrem toho, že tu majú akoby celé to zázemie, im zabezpečujeme my, všetko ostatné sa snažíme, aby robili oni, čiže pripravujú jedlo, upratujú, pomáhajú jesť v záhrade, vlastne všetko, umývajú si oblečenie, berú si oblečenie rukami a všetky vlastne domáce práce sa učia a sú to súčasní. Jeden z príbehov našich detí je Shadrach. Našli sme ho pred 2 rokmi na ulici, v podstate bol naozaj novorodenec, úplne maličký, mohli ste vidieť jeho kosti, mal iba obalené kosti kožou. A v takomto stave sa k nám dostal, pretože jeho mama je prostitútka a vlastne ani dlho nevedela, že je tehotná. A nakoniec, keď sa to dozvedela, tak sa ho rozhodla len tak niekde porodiť a nechať ho. A takže v takomto stave sa k nám Shadrach dostal, je HIV pozitívny a má tuberkulózu, pretože tieto dve choroby, keď sa neliečia, tak idú častokrát ruka v ruke, takže má tieto dve chronické ochorenia a vlastne Harriet sa rozhodla, že sa o ňo bude starať. Na začiatku to bolo veľmi náročné, pretože mu musela dávať umelé mlieko, vlastne úplne ho z takého babetka, ktoré naozaj už bolo na pokraji smrti, ho vlastne vychovala, sa o ňo starala takým spôsobom, že dnes vyzerá takto, ako vyzerá a môže ísť do školy. Na budúci rok pôjde do školy prvýkrát a veríme, že má krásnu budúcnosť pred sebou. Running cost tohto celého je dosť veľký a v podstate je to také, že to máme iba z našich peňazí. To vlastne platíme z toho, čo máme nejaké sponzorov zo Slovenska, ale nemáme na to nejaký špeciálne grant alebo niekoho, kto prispieva iba na shelter. Potrebujeme Harriet zaplatiť a potom vlastne všetky ostatné výdavky. Aby sme mohli aj naďalej poskytovať pomoc a aby sme mohli naše deti rozvíjať a dávať im budúcnosť, ktorú by nemohli mať, keby zostanú vo svojich rodinách.
potrebujeme financie a pre nás momentálne je to také, že akúkoľvek sumu pošlete, akúkoľvek sa rozhodnete nás podporiť, je pre nás veľmi dôležité a veľmi nápomocné.